Čaute, som aj Alexbox, vítam vás pri War Thunder. Je to taká hra, počkajte, kamera, dobre. No, neviem, či dneska si dáme buď stroj, alebo že, chápete, že myslím, že vyberte stroj, takýto a že do bitvy. Dobrá, dosádku. Tak do bitvy. Ale my si dneska nedáme to, my si ideme teraz skúšať. Dneska si budeme skúšať, dobre? Tu máme tieto. Dobre. Ako prvé môžeme vyskúšať toto. Alebo, počkaj, ja si tu chcem nájsť toho bombardéra. Viete, ako myslím? Testovací let. Ja chcem bombardéra. Nemáte bombardéra? Chcem bombardéra. Tento si dáme. Testovací let. OK. Alex. Prepačte, to nič nebolo. No dobre, takže tu vidíte testovací let tohto lietadla. Vidíte ho? Vidíte? Brzdenie máme a nevie lietať. Hore takto, hore, on zlietne. Tam už je hore. Dole? Nechcem. Ale nevadí, to sa asi nedá. No. OK, ideme dole. A vidím tam jedného nepriateľa. Oňho! Dobre. Teraz pôjdeme hore, ja to zdvihnem. Pozerajte. A úplne pôjdeme hore, schválne čo to urobí, ale nie. A viete čo sa dá? Že núdzové pristátie. Viete aké je núdzové pristátie? Nechcete vedieť. Pozerajte. Pojďte dole a úplne celé lietadlo sa zničí. Bčkom! Aha. Bčko je takto, akože keď pilotujete a strieľate. Ideme znižovať. Pozrite, čo to urobí. Úplne celé lietadlo sa zničí. Wow, shit! A vidíte, pozerajte. A vidíte, takto to skončilo. Potom takto vám skončí to lietadlo. Keď takto núdzové pristátie, jedine. Alebo keď sa zrútite. A tu vám skapal motor. Pilota. A tu vám skapal motor. Ja tu mám aj takú mapu, ale vy to nevidíte, ale to je jedno. Dobre, dáme si návrat do hangáru. Dneska si budeme skúšať, dneska nebude žiadna bitva, ale na budúce, ak dáte like, alebo zahliadnutie, alebo subscribe, to je jedno, tak urobím aj ďalšiu časť a to bude už bitva. Pôjdeme do boja. Dobre, no. Ja si tu chcem, nie letecké. No letecké, no ale ty kokos, chcem nájsť. Viete čo chcem? Vybrať stroj. Letom, nie žiadne tanky.
letovný. Výskum. Áno. A teraz si tu dáme jedno lietadlo, ktoré sa volá, že určite poznáte Bombardér. Počkej, to sa ešte nedá? Nie, nevadí. Tak si dáme toto. Testovací let. OK. Toto je o trošinku väčšie lietadlo. Poznáte určite Bombardéra. Bombardér je také lietadlo, ktoré vlastne vypúšťa z dola bomby. Určite to poznáte. No a teraz si ho ideme vyskúšať. Začneme 5 minút. Vidíte ho? Toto je Bombardér. Zdá sa vám taký malý, čo? Keby ste ho videli ozaj, tak je veľký jak sviňa. Mi pripomína model. Ešte, že to je nie model. To je nie model. Je to veľké lietadlo. Sa vám to tak zdá. Teraz pozrite, už lietávame. Je to strašne veľké lietadlo. Hore kolesá. Kolesá. Stiahnuť, dobre. Pádová rýchlosť, dobre. Žiadna pádová. Dobre, je tam aj nepriateľ, vidím. Ja púšťame tie. Nie, sme dali automatiku rýchlejšie. Ale je tam jeden nepriateľ, ale neviem kde. Kde? Ježiš. Textúr. Ale kde? Fakt ja ho neviem nájsť. Oh shit! Shit. Nemôžem padnúť. Je to veľké lietadlo. V skutočnosti je strašne veľké. Len v hre. A neviem daj z toho nepriateľa. Hlavne dole sa mi zdá. A tu je. Tuto ten pozerám. Ticho! Shit! A teraz pozerajte, že keby ste náhodou, tak toto sa stane. Úplne celý model. Vidíte to? Aha, úplne sa to šúcha. No, a tak to je padnutý Bombardér. A tak toto vyzerá asi vnútri. Tam nevidie kabínu, ale nevadí. Tak to vyzerá. Teraz si dáme tank. Dáme si tank. Tentokrát si už dáme tank. Ukážem vám všetky druhy tankov. Tam je taký Leopard. Počkajte, ups. Sorry. Trošku nejaký problémik sa stal. Dobre. Nechceme teraz... aj tento môžeme. A teraz si dáme tank. Dobre. Teraz si dáme tank. Vyberte stroj. Letánky. Výskum. Tanky. Prečo to vyberá lietadla? Ja chcem tanky. Výskum tankov. Tanky. Nie, nechcem. Do hajzlu. Tak stále to si vyberám. Tento. Tento. Testovacia jazda. OK. Sa nám to načíta. Bartender. A možno na budúce, keď dáte like, comment, subscribe a zahliadnutia, tak dáme aj druhý pár. Tak dáme aj druhý Bartender. A ten už bude bitva.
A dneska som si dal taký krátky testovací let. 10 minút. Dobre. Pripomína Leopard. Len to není. Vidíte tento druh tanku? Tak počkaj, ideme. Asi takto strieľa. Aj, o! Vidíte? Jeho streľba. Ideme zabíjať. Aha, tam je ten stroj. Bum! Prerazili. Uskapal. Dobre, ideme ďalej. Nabito. Dobre. A ďalší smrt. Čakaj, zväčším. Dobre to mám natáča, dobre. Dobre, tak tu je, pozerajte. Do hajzlu. Bum. A je do mušky. Dobre. Teraz sa nabije. A dobre. Tam potom aj ukazuje, len vy to asi možno nevidíte, tam ukazuje, že koho sme trafili. Tam aj akože ukazuje tú gulku. Dobre, tak ideme ďalej. Vieme aj preraziť strom. Určite vám to pripomína World of Tanks. Ale toto je o trošinku lepšie. Pretože tu máte aj lietadla. No. A tam nemáte. Počkej, čo urobiť Včko? Včko nič. OK. Čakaj, ja si to takto. Čo aj máme? Čo už skapal? Nejaký machery. Aj tento už tu vidím, že vybuchol. Tento trafíme. Nabíte to? Ešte jedenkrát. Dobre. Pre tento party som všetko. Sme si ukazovali také testičky malé. Dneska to nebolo nič. OK. Ďakujem, že ste si toto video pozreli. Z War Thunder. Dajte like. A čaute. A keď dáte like, koment, subscribe alebo zahliadnutie, tak urobím aj druhý part a to bude bitva. Takže dajte like a čaute.